Ďalší štvrtok je tu a tak vám prinášame už klasicky ďalšie video. Dnes sa pozrieme na to, ako vznikali rôzne jazyky. Dajte like a poďme na to. Ak by sme hľadali rozdiely medzi ľuďmi a živočíchmi, jedným zo základných znakov by bol spôsob, ako ľudia medzi sebou dokážu komunikovať. Aj keď prvopočiatky človeka vieme datovať až do obdobia 3,5 miliónov rokov dozadu, komunikácia medzi ľuďmi bola vtedy značne odlišná a podobala sa práve tej zvieracej. Vedci uvažujú, že prvý jazyk mohol vzniknúť približne pred 70 tisíc rokmi. Pri pohľade na našich najbližších príbuzných v živočíšnej ríši, šimpanzov, vidíme, že oproti ním disponujeme niečím navyše. Dokážeme artikulovať a evolúcia nás obdarila hlasivkami, ako aj rečovým centrom v mozgu. To sa samozrejme neudialo zo dňa na deň, ale celý proces prebiehal tisícky rokov. Potreba jazyka súvisela do veľkej miery s tým, že ľudia sa dokázali lepšie dohodnúť na spôsobe, ako uloviť korisť, tieto informácie potom mohli zdieľať s inými a odovzdávať ich ďalším generáciám. Aj niektorí historici tvrdia, že kedysi dávno existoval akýsi spoločný prajazyk, súčasné výskumy túto teóriu však vyvracajú. Zastancovia teórie jedného jazyka ale rozumne argumentujú, že aj keď sú jazyky od seba odlišné, mnohé majú rovnaké základy. Pre správnosť musíme uviesť, že jazyk je dynamický nástroj, ktorý sa vyvíja neustále. Ak by sme porovnali bežné vyjadrovanie súčasných detí či tínedžerov s ľuďmi, ktorí majú napríklad 80 či viac rokov, videli by sme v ich vyjadrovaní a slovnej zásobe značné rozdiely. Za najstarší písomne zaznamenaný jazyk sveta sa pokladá sumerčina. Tá sa používala už pred vyše 5500 rokmi, aj keď je jasné, že jej história siaha ešte ďaleko do minulosti. Pri pohľade na jazyky v Európe sa za najstaršie pokladajú tie keltské, z ktorých vznikla napríklad írčina. Ďalšie staré európske jazyky sú gréčtina, latinčina a jazyky používané germánskymi kmeňmi. Zo zmesi týchto jazykov vznikli aj dnešné moderné jazyky, ako je napríklad angličtina. Podobne vznikli aj ďalšie jazyky, ako je francúzština či španielčina. Tá bola ovplyvnená tiež arabským jazykom vďaka blízkosti so Severnou Afrikou. Pri pohľade na slovenčinu môžeme uviesť, že tá sa začala písomne vyvíjať v 9. storočí, a to s príchodom vierozvescov Konštantína a Metoda. Predtým tu však existovala staroslovenčina, ktorá ale nemala písomnú podobu. Tá prišla až s hlavolikou, ktorá sa pokladá za prvé písmo Slovanov. Obsahovala napríklad hlásky ž, č alebo š, ktoré sa v gréčtine alebo latinčine nenachádzajú a odzrkadlovali tak zaužívaný jazyk na tomto území. Dnešný spisovný jazyk zaviedla až štúrovská generácia, Ľudovít Štúr, Jozef Miloslav Hurban a Michal Miloslav Hodža. Tí sa v roku 1843 na stretnutí v Hlbokom rozhodli ustanoviť slovenský spisovný jazyk, založený na stredoslovenskom nárečí. Dnes sa na Zemi rozpráva približne 6000 jazykmi. Až 3600 jazykov je však menšinových a rozprávaním iba 20% svetovej populácie. Podľa vedcov sa toto číslo bude stále zmenšovať a v najbližších 100 rokoch sa počet svetových jazykov zníži až o polovicu. Jazykovedci predpokladajú, že v ďalekej budúcnosti vznikne jeden jazyk, ktorý bude hybridom najpoužívanejších jazykov sveta. Môže to byť akýsi hybrid angličtiny, čínštiny, ale tiež španielčiny a ďalších. Bude jednoduchý a ľahko naučiteľný. Je ale naivné myslieť si, že bude všade rovnaký. Aj teraz máme veľké rozdiely medzi dialektami a rovnako to bude aj v budúcnosti. Myšlienka globálneho jazyka ale nie je žiadnou novinkou. Najznámejším takýmto jazykom je Esperanto. Cieľom nebolo nahradiť národné jazyky, ale vytvoriť ľahko naučiteľný a použiteľný neutrálny jazyk vhodný na použitie v medzinárodnej komunikácii. To vyšlo iba do určitej miery, aj keď sa odhaduje, že Esperantom sa dokáže dorozumieť až 2 milióny ľudí. Dnešné video je na konci, tak sa poďme pozrieť na klasické hlasovanie. Máme tu dve témy a vy môžete zahlasovať za tú, ktorá sa vám páči najviac. Dajte like svojmu favoritovi. Tému vám predstaví môj kolega Ľuboš. Dovtedy nezabúdajte, že byť smart je interes.